Vítam vás teda na štvrtej prednáške v rámci predmetu webové publikovanie tento semester. A dnes sa pozrieme na to webové publikovanie z takého iného pohľadu, a to práve z pohľadu nejakých indexovacích služieb, webových crawlerov a vyhľadávacích služieb. A tá dnešná prednáška bude rozdelená ako keby na dve časti. A v prvej časti si povieme niečo o tom, že ako fungujú crawlery, alebo že akým spôsobom sa ten web crawluje. To prejdeme takým nejakým povrchovým spôsobom, že aby sme nešli do úplných detailov, ale aby ste mali takú nejakú celkovú predstavu, že ako to asi funguje. Druhá časť prednášky sa bude venovať optimalizácii webu pre vyhľadávače, keďže to je tiež dnes dôležitá súčasť webového publikovania ako takého, že keď už niečo na ten web zavesíte, tak chcete, aby to aj niekto našiel, a tým pádom chcete, aby to vyhľadávacie služby veľmi dobre naindexovali a veľmi dobre sa s tým vysporiadali. Takže aj o tom si niečo povieme. Dobre, poďme na to teda od začiatku. Poďme sa pozrieť na webový crawling alebo webový crawler. Webový crawler, ktorý často nájdete označený aj ako webový spider alebo spiderbot alebo proste bot alebo crawler, proste tých označení je pomerne dosť, je v princípe internetový bot, ktorý je určený na systematické prechádzanie webu za účelom indexovania jeho obsahu. To je taká definícia, z ktorej ste sa asi nič nové nedozvedeli, pretože viac menej jednoznačne hovorí o tom, že čo vlastne webový crawler robí. A webový crawler spravidla teda prechádza všetko, čo nájde. A tie crawlery sú slušné a menej slušné. Ja sa inak ospravedlňujem tiež v rámci tejto prednášky, niekedy možno použijem slovo crawler, niekedy možno slovo bot, nejak akože nad tým nerozmýšľam. Ak budem hovoriť o crawleroch a o botoch, hovorím o tom istom v rámci dnešnej prednášky. No dobre, a teraz, ako taký crawler funguje? Keby sme si mali dať nejaký spoločný brainstorming hneď na úvod prednášky. Čo taký crawler potrebuje, alebo ako taký crawler vôbec funguje? Napíšte mi to do chatu, alebo mi to povedzte, keď sa nebojíte, že potom budete na zázname. Hľadá a zbiera info, dobre. To je jeho úloha. Ako to robí? Dobre, pozerá sa na nadpisy a hľada podobné názvy. Nevždy. Dobre, OK. Tu už Michal má, že prehľadáva stránky a ich stromové štruktúry, a Matej píše, že prechádza dokument. To už sú také nejaké nápady, ktoré sa mi páčia viac. Čo znamená, že prechádza stromové štruktúry? Akým pekným slovom by sme vedeli povedať, že ako to funguje? Keď niečo prechádza stromové štruktúry, tak to funguje ako väčšinou? Väčšinou to funguje rekurzívne, presne tak. To znamená, že taký webový crawler potrebuje mať zadefinovaný začiatok. Potrebuje jednu, alebo môže to byť aj viacej nejakých URL adries, na ktorých začína, lebo to si sám od seba nevymyslí, a z ktorých následne už pokračuje samostatne ďalej. A samostatne ďalej pokračuje spravidla rekurzívne, čo znamená, že navštevuje všetky nejaké odkazy, ktoré na danej URL adrese nájde, či už do hĺbky alebo do šírky, to už je záležitosťou toho, že ako je ten crawler nastavený, ako chceme, aby sa správal. A takýto crawler môže ukladať a archivovať celé, nejaké HTML-ka, alebo môže archivovať a ukladať len nejaké časti, ktoré sú pre neho zaujímavé. S tým ale prichádza niekoľko základných problémov. Aké problémy by to mohli byť? Čo môže byť taký základný problém, keď si povieme, že máme zadefinovaný začiatok a ideme rekurzívne, že čo nájdeme? Čo nám tu hrozí? Jednak tam môže byť veľa obsahu, čo ale nemusí byť úplná zrada. To je možno fajn. Zuzana píše, že zacyklenie sa, to je veľmi dôležitá vec. A okrem toho, to zacyklenie v princípe pokrýva dva problémy v skutočnosti. Jeden problém je, že teoreticky by mohol ísť do nekonečna. To znamená, že kým by prehľadal kompletne celý web, ktorý existuje, tak už to samo o sebe by dlho trvalo. Nie ešte keby sa aj cyklil. A tým pádom nám tu z toho vyplýva, že nemal by kraulovať niečo, čo už prekrauloval. Niečo, čo už videl, by nemal kraulovať, aj keď ani to nie je úplná pravda, lebo periodicky môžeme chcieť kontrolovať, že či sa tam niečo nezmenilo, ale nemal by asi v priebehu 10 minút prekraulovať 15 krát ten istý web, keď to pre neho nemá žiaden nejaký zmysel. No a ďalší problém, ktorý tam je napríklad problém HTTP GET parametrov. Ten si môžeme ukázať na príklade,
že zoberte si, že nejaká stránka, ak má nastavený nejaký dobrý rewrite a používa čisté URL-ky, tak môže mať podstránky, že lomeno novinky, lomeno o firme, lomeno kontakt. Toto ten crawler nájde, prečíta a v princípe si môže povedať, že OK, že našiel som novinky o firme kontakt, tak si to uložím, že mám stránku novinky s takýmto obsahom, mám stránku kontakt s takýmto obsahom. Hej. Čiže keď niekto zadá potom eventuálne do vyhľadávača raz, že nejaká stránka SK kontakt, tak ten vyhľadávač vie, že takú nejakú som prešiel a viem, čo na nej je, lebo som ju prekrauloval. Lenže čo keď nemáme čisté URL-ky? Môže sa nám ľahko stať, že nemáme čisté URL-ky a používame nejaké IDčka, celočíselné IDčka v nejaká stránka SK. A napríklad by tam bol parameter, že post ID 32. Čo má urobiť crawler, keď nájde takýto odkaz? Má si pozrieť iba tento odkaz? Alebo má skúsiť prekraulovať potom všetky post ID od 0 do nekonečno, pretože možno tam by našiel cenné dáta? Má sa pokúšať podopytovať aj na odkazy alebo na stránky, na ktoré nikto neodkazuje, len preto, že si domyslí ich URL-ku? A čo pri nejakých ďalších skrytých parametroch, typu nejaké more info true, alebo čokoľvek ďalej. Hej? Čiže problém HTTP GET parametrov nie je ani takže technický problém. Je to skôr problém toho, že naznačujete tomu crawleru, že tu je jednoduché sa dostať k nejakému ďalšiemu kontentu a ten crawler musí mať vysporiadaný sám so sebou od svojho programátora, od svojho autora tú otázku, že či teda v prípade, že nájdem číselné IDčko v URL-ke, tak idem loviť všetko, čo nájdem, alebo naozaj crawlujem len to, na čo sa niekto odkazuje a ostatných vecí sa nechytám. Predpokladám, že ste postrehli v rámci tejto koronakrízy pár mesiacov dozadu, kedy unikli dáta a osobné údaje o pacientoch z databázy NCZI, že niekto zistil, že API je otvorená a pacient je tam identifikovaný len číselným IDčkom, tak si napísal v beši jeden for cyklus a viac menej si akože obyčajným HTTP getom stiahol kompletne celú databázu osobných údajov. Neviem, či si to pamätáte, riešilo sa to tak 2-3 mesiace dozadu. Kto to postrehol? Túto správu. Všetci, výborne, super, dobre. Hej. Takže to je taký príklad toho, že ak máte zle zabezpečenú službu a crawler, ktorý rozmýšľa, v tomto prípade to bol teda človek, ktorý si to všimol, tak viete vydolovať kompletne celú databázu. Čiže nemusí to byť šťastné riešenie ani z pohľadu crawlera, ktorý týmto pádom môžete akože zamestnať na veľmi dlho, možno zbytočne, ani z pohľadu prevádzkovateľa tej služby. Potom tu máme napríklad problém duplicitného kontentu, že veľmi často môžete mať napríklad nejaký obrázok JPG, obrázok 2 JPG, obrázok 3 JPG na nejakej stránke, ktorý je ale v skutočnosti kompletne ten istý obrázok, úplne ten istý súbor, akurát je uložený na webovom serveri pod tromi rôznymi názvami. Aj s týmto by sa mal slušný crawler vedieť vysporiadať, pretože ak vy chcete tie veci nielen prekraulovať, ale aj uložiť a naindexovať, tak ak si tam napracete ten istý duplicitný kontent pod 500 názvami, tak si možno zbytočne zapratávate vaše nejaké úložisko. Čiže aj to je problém, ktorému tie crawlery aktívne čelia. A potom je tu ešte ďalšie také zaujímavé správanie, ktoré dnes vidíme na tých webových stránkach, že sa používajú tzv. Responzívne obrázky, čo znamená, že máte nejaký obrázok napríklad pozadia aj vo Full HD rozlíšení, aj v HD rozlíšení, aj v nejakom maličkom rozlíšení. Lebo keď vám niekto na web príde z 27-palcovej obrazovky 4K-čkovej, tak mu chcete zobraziť kvalitné, pekné pozadie, ale v prípade, že tam príde človek z nejakého lacného smartfónu s podpriemerným displejom, tak nemáte dôvod mu na mobilných dátach ťahať akože Full HD-čkový obrázok, tak mu dáte ako keby ten istý obrázok, ale v menšej kvalite. Čiže aj s týmto by sa mal vedieť crawler vysporiadať, že mal by vedieť, že keď crawluje takto dneska nejaké obrázky alebo nejaký takýto content, že môže byť duplicitný napríklad v rôznych kvalitách. Aj to je akože výzva, ktorej tie crawlery čelia. No a ak to crawlovanie webu má mať nejaký zmysel, tak by malo byť robené efektívne a malo by mať nejaké pravidlá. To znamená, že z pravidla tie crawlery majú nejakú sadu pravidiel, ktoré im hovoria, že čo majú robiť, naopak čo robiť možno nemajú. A to znamená, že tie pravidlá hovoria o tom, že aké URL adresy chceme ukladať, aké domény chceme kraulovať, ako často chceme opätovne navštevovať stránky, ktoré sme už niekedy v minulosti navštívili, do akej miery sa mám správať slušne a nečítať to, čo čítať nemám, k tomu sa ešte dostaneme, ako neškodiť stránkam, ktoré čítam, lebo aj to je dôležitá vec.
ako paralelizovať kraulovanie, aby bolo možno rýchlejšie, ale zároveň sa zamedzilo duplicitám, to znamená, že aby mi paralelne 4 kraulery neskúzli do toho, že mi kraulujú paralelne to isté, alebo tú istú sadu nejakých webov alebo domén. To znamená, že potrebuje mať crawler nastavené nejaké pravidlá, lebo v opačnom prípade to bude len crawler, ktorý naozaj pôjde do nekonečna, kým bude crawlovať kompletne celý web. A to asi nie vždy úplne chcete. To nie je vždy účel tých crawlerov. Okrem toho, že musí byť robené efektívne a musí mať nejaké pravidlá, tak aj dobré pravidlá občas spôsobia, že crawler niektoré časti webu nezámerne preskočí. Napríklad v prípade, že mu poviete, že ignoruj URL-ky, v ktorých sa nachádza otáznik, tak sa môže stať, že aj cenný content v niektorých prípadoch možno preskočí, lebo sa v URL-ke objavil otáznik s nejakým parametrom. Alebo napríklad môžete dať pravidlo, že čítaj iba HTML, HTML, ASP, ASP, XP, HP, JSP. A keď niekde bude nejaké cenné PDF-ko, možno s veľmi cennými údajmi, ktoré by ten crawler potreboval, tak ak to pravidlo je nastavené tak, že PDF-ka nekraulujem, no tak PDF-ka nekraulujem, hej, tak si to nevšimnem. Čiže zase treba myslieť na to, že keď obmedzujete, čo má ten crawler robiť, treba možno rozmýšľať nad tým, že čo všetko vynechá pri kraulovaní tohoto webu. V princípe panuje taký nejaký názor, že ani najväčšie indexovacie služby dnes nepoznajú obsah úplne celého indexovateľného webu. Aj sú aj nejaké časti webu, ktoré nie sú indexovateľné, ale že nepoznajú obsah úplne celého indexovateľného webu. Ja som k tomu našiel nejaký relatívne starý údaj z roku 2005, ešte dávnejšie, že poznajú nejakých 40 až 70% indexovateľného webu. Ale tento údaj je naozaj teda 15 rokov starý, odtedy sa veľmi veľa vecí mohlo pomeniť kompletne. Čiže ak niekto nájde nejaký novší údaj o tom, že koľko percent webu dnes poznáme, alebo respektíve koľko percent webu dnes najväčšie indexovacie služby stále nepoznajú, tak akože budem rád za to, keď sa tu niečo takéto doplní. Padla tu otázka v čete, že aký je rozdiel medzi HTML a HTML. V princípe jedno aj druhé je HTML dokument. Je to len nejaká vec notácie, že technický rozdiel medzi tým nie je. Niektorí vývojári alebo niektoré generátory alebo nástroje na stavbu webu to produkujú z bodka HTML, niektoré z bodka HTML. Hlavne v staršie, kadejaké nástroje používali bodka HTML. Ale akože technický rozdiel medzi tým nie je. Hej, je to niečo podobné ako JPG a JPEG, presne tak. Je to stále ten istý formát, len iný zápis tej koncovky. No, kraulovať môžeme aj tzv. Fokusovaným spôsobom, čiže ako keby, že zamerať sa na niečo. A to je veľmi účinný spôsob za predpokladu, že vieme, čo hľadáme. To znamená, že ak napríklad chceme kraulovať weby týkajúce sa lietadiel, tak si chcem uložiť informáciu o stránke iba vtedy, ak tam nájdem nejaké kľúčové slovo. To je fajn, hej, že ak tam nájdem kľúčové slovo, uložím si to. Ako však vyeliminovať ten objem stránok, ktoré ani nechcem prechádzať, pretože pravdepodobne nie sú o lietadlách. Alebo z toho vyplynie druhá otázka, že ako zistím, o čom je nejaká stránka predtým, než ju prečítam? Skúste mi poradiť. Ako môžem zistiť, že o čom je nejaká stránka predtým, než ju prečítam? Áno, nadpis, ale na to, aby som si prečítal nadpis, už tú stránku musím otvoriť. Ja by som chcel zistiť, že o čom je tá stránka ešte predtým, než ju otvorím. Doména. OK, dobrý nápad. Ešte niečo? Indexy. OK. Jedna z možností je, že pozrieť sa, že ako vyzerá samotný odkaz na tú stránku. To znamená, že ja môžem mať odkaz napríklad na nejaký jamieho.blog.com/history.html. To znamená, že zo samotnej domény ani z názvy stránky sa nedozviem nič o tom, že by to malo byť o lietadlách, ale v tom HTML-ku ten akože ľudský popis toho linku, že ako sa ten link zobrazuje, je, že story of Boeing 737-800. Čiže tu si ten crawler môže povedať, že OK, toto je nejaká stránka, ktorá asi bude o Boeingu 737-800, lebo som tu našiel také kľúčové slovo, takže si ho idem otvoriť. Presne druhá možnosť je, že link mi nehovorí sám o sebe nič, lebo hovorí, že visit our homepage, ale odkazuje napríklad na Airbus Fan Club Canada,
Čiže takýmto spôsobom zase ten crawler môže zistiť, že takáto stránka by mohla byť eventuálne o lietadlách. Vždy je to ale iba domnienka. To znamená, že môže sa stať, že ten crawler si myslí, že tam nájde niečo o lietadlách a nakoniec tam o lietadlách nič nenájde. A naopak môže si myslieť, že nejaká stránka o lietadlách vôbec nebude, neprečítajú a pritom by tam našiel cenné informácie. Čiže vždy je to akože na jednej strane, čím viacej veci prechádzame, tým možno viacej veci nájdeme, ale aj viacej veci prechádzame zbytočne a čím viacej to orezávame, tak tým je väčšia pravdepodobnosť, že nezachytíme nejaké veci, ktoré by sme možno zachytiť chceli. Ďalšia vec sú kadejaké meta tagy, meta title, meta keywords, meta description. To už je práve to, čo tu aj padlo v čete, že môže to byť napríklad nadpisy. Tak presne, akože ešte už aj keď si otvorím nejakú tú stránku, tak predtým, než ju prečítam celú, si môžem prečítať jej metategy, ktoré sú spravidla na začiatku tých stránok, na začiatku toho HTML kódu stránky. A podľa toho titlu, keywordov a description textu sa viem možno rozhodnúť, že či to čítať budem ďalej, alebo či tým nebudem strácať čas a pôjdem niekde na ďalšiu stránku, či tam nenájdem niečo zaujímavé. Takisto napríklad, ak by sme chceli kraulovať iba citácie vedeckých článkov, tak môžeme vyhľadávať vyslovene nejaký pattern na webe. Že napríklad citácie vedeckých článkov, sami viete, píšete bakalárku, ak sa snažíte citovať správne, aby vás nikto neobvinil z plagiatorstva, tak viete, že tie citácie majú nejaký predpísaný formát. To znamená, že veľmi často sa na takýto predpísaný formát dá adresovať buď nejaký regulárny výraz alebo niečo podobné. Čiže hľadáte nejaký konkrétny pattern, ktorý vám bude možno triafať to, že toto by mohol byť odkaz na nejaký vedecký článok alebo niečo podobné. Čiže aj vyhľadávanie patternov v texte môže byť spôsob, akým viete kraulovať veci pomerne efektívne. No a keď už teda niečo kraulujeme ako tak efektívne, tak sa musíme zaoberať aj tou revisit policy. Čiže čo s tým, čo sme už prečítali, respektíve kedy to prečítať alebo zaznamenať znova. A tu môžeme využiť niekoľko prístupov. Môžeme robiť to, že periodicky kontrolujeme stránku a ak na nej nájdeme niečo, čo sa zmenilo, vtedy to proste prepíšeme. To znamená, že porovnávame s nejakou predchádzajúcou verziou, ktorú máme. Alebo sa môžeme proste rozhodnúť, že úplne natvrdo vždy raz za 48 hodín prečítame stránku znova a ten obsah prepíšeme a vôbec sa nezamýšľame nad tým, že čo tam bolo predtým, proste vieme, že to máme aktualizované a tam to končí. A dá sa tu využiť vlastnosť HTTP protokolu a kešovania, pretože dnes pri kešovaní sa veľmi často pri HTTP požiadavkách využíva tzv. Hlavička if modified since. To znamená, že vy môžete poslať HTTP GET požiadavku na webový server s tým, že do HTTP hlavičky poviete, že teda prosím si to, čo si pýtam v tom gete, if modified since. To znamená, že ak sa to zmenilo od čias, kedy som si to stiahol naposledy. A webový server, ktorý teda má zapnuté kešovanie, alebo teda ktorý je dobre nastavený a vie, že vie sám si zistiť, že ktoré jeho veci boli zmenené od vtedy, od nejakého dátumu, ktorý mu dáte, vám vie odpovedať buď kódom 200 OK a vráti vám celý obsah v prípade, že to bolo zmodifikované od vtedy, odkedy ste sa ho vy opýtali, alebo keď ten webový server to pochopí, že vy sa pýtate na nejaký dátum, odkedy on vie, že sa toho nikto nechytal a nič sa tam nemenilo, tak vám odpovie iba hláškou 304 not modified, nevráti vám žiaden content a vy môžete ísť spokojne kraulovať ďalej. Pretože viete, že tu sa nič nezmenilo, máte to nakešované a tým pádom tým nemusíte strácať čas, nemusíte sa zaoberať tým, že to budete znova čítať, ukladať, analyzovať, robiť čokoľvek, čo s tým. No, ja som povedal na začiatku v jedných tých slajdoch, že záleží od toho, ako je crawler slušný. Čo znamená slušnosť crawlera? Dajme si taký modelový prípad, že stránka HTML je tabulka, kde sú odkazy na videá, čiže nejaký videoarchív, a crawler by chcel uložiť aj všetky tie videá. Čo sa tu môže stať? Nemá autorské práva, to je akože tiež možno otázka, že či mám kraulovať veci, ku ktorým mám alebo nemám nejaké autorské práva.
To by som dal bokom. Štefanova poznámka je z technického hľadiska o mnoho dôležitejšia. Môže zahltiť server. Predstavte si, že by tam bolo 200 odkazov na video, každé video má 500 MB a náš server zrazu otvorí 500 paralelných HTTP spojení a začne stiahovať 500 paralelných videí. V tomto momente môže napríklad nastať overload a my sme síce iba chceli akože prekraulovať web a zistiť, že čo tam je, ale urobili sme nejaký DDoS útok na ten server, ani nevieme, že akým spôsobom sme ho urobili a možno sme si zhodili server, ktorý sami chceme kraulovať a ešte sme ublížili tej službe, ktorá teda na niečo slúži, ktorú sme my len teda chceli kraulovať alebo poznať, že čo tam je. Čiže kompletné kraulovanie nejakého zložitého a komplexného webu môže byť aj náročné na zdroje servera. A tam si treba potom povedať zase otázku, že je potrebné kraulovať každých 10 minút, alebo stačí raz za deň, alebo stačí raz za mesiac. Čiže slušný krauler by mal trošičku zohľadňovať, že ako často budem zahlcovať tú službu, ktorú kraulujem mojimi požiadavkami, pretože aj to je nejaký výpočtový čas a výkonová časť toho servera, ktorú si od neho vypýtam tým, že sa to snažím alokovať. Čiže treba tiež rozmýšľať, že áno, ak budete kraulovať nejaké spravodajské služby a budete si z nich ťahať len nejaký text z titulky alebo text z nejakej stránky, že latest, tak to môžete naozaj robiť každých pár minút a asi je to v poriadku. Ale ak by ste napríklad chceli kraulovať, ja neviem, celý videoarchív televízie Markíza, tak asi vám je jasné, že ho nemusíte kraulovať a ťahať každých 10 minút, lebo tak často tam ten obsah nepribúda a nemá to žiaden zmysel a iba ubližíte aj svojmu krauleru a aj tej službe, ktorú budete kraulovať. Táto slušnosť kraulerov je častý problém rôznych open source kraulerov na osobné použitie. Pretože napríklad si zoberte, že vy si napíšete nejaký crawler na parsovanie správ o koronavíruse zo všetkých popredných informačných nejakých webov a je to na vaše osobné účely, čo je úplne v pohode. Máte na to právo. Hodíte to na GitHub, aj na to máte právo. Je to váš kód, hodili ste ho na GitHub a poviete ľuďom, že viete čo, že kto si chce akože parsovať správy o koronavíruse, tak tu máte na to parádny crawler, bude vám to posielať mailové notifikácie alebo čokoľvek. A teraz si zoberte, že by si váš repozitár naklonovalo 50 miliónov ľudí po celom svete a ten váš crawler bude niekde po celom svete bežať 50 miliónov krát paralelne a dopytovať sa na tie isté spravodajské weby do nekonečna. Opäť ste možno vytvorili botnet, ktorý bude robiť DDoS útok a vôbec ste to nemali v úmysle, ale nie je to dobré ani pre vás, ani pre nikoho iného. Padla tu otázka, že či by som vysvetlil, ako funguje DDoS útok. Dobre, no nechcem akože aj úplne tu sklzávať do tohoto, ale veľmi zjednodušené a pár vetami. DDoS útok, ako Distributed Denial of Service, je v princípe útok, kedy zničíte nejakú službu tým, že ju zahltíte extrémnym množstvom požiadaviek. To znamená, že keď napríklad, alebo každý server má nejaký výkon, každý webový server má nejaký výkon a to, že príjme HTTP požiadavku a chce ju vybaviť, mu zoberie časť toho výkonu. Preto treba väčšinou služby nejakým spôsobom rozumne škálovať, aby vedeli zvládať nejaký bežný nápor. A teraz si predstavte, že napríklad, ak by ste si vy postavili nejakú vašu blogovú stránku na Raspberry Pi, že to úplne preženiem na proste lacnom Raspberryčku alebo na nejakej 5-eurovej virtuálke niekde, tak ak si ten váš blogový článok prečíta 5 ľudí denne, tak to určite bude stíhať. Ale v prípade, že by zrazu na ten váš blogový článok, na to jedno Raspberryčko, ktoré máte niekde pripojené do internetu, sa začalo dopytovať akože 50 miliónov ľudí na celom svete v tom istom čase, tak jednak zahltia vašu linku a jednak zahltia to Raspberryčko, pretože to nebude stíhať. Hej? To znamená, že urobili DDoS útok. Že distribuovaný je preto, že na to potrebujete veľa uzlov, ktoré sa začnú pýtať jedného konkrétneho alebo zo pár konkrétnych, ktoré chcete zhodiť a vlastne akože vytvoríte na nich taký nápor v princípe legitímnych požiadaviek, že ho zhodíte. A teraz akože DDoS útok sa dá urobiť zámerne, čo sú pomerne časté útoky, ale myslím si, že v posledných 2-3 dňoch ste v novinách čítali o DDoS útoku, ktorý teda od DDoS útoku mal veľmi ďaleko. Hej. Postrehli ste pravdepodobne, že opäť NCZI prehlásilo, že ľudia sa nemohli prihlásiť na termíny očkovania, pretože bol vedený DDoS útok. Ale keď ste si pozreli štatistiky v SIX-e, v peeringovom centre, tak ten dátový tok tam vôbec nebol nejakým spôsobom extrémny.
A v princípe ako ministerstvo potom povedalo, že viete, ono to beží na 10 rokov starom serveri, ktorý je viac menej slabý. No, čiže ako toto je presne to, čo sa stalo. Že ak robíte nejakú službu a zrazu vy poviete, že o 8 večer zverejníme termíny, napríklad pre očkovanie, kde sa bude môcť prihlásiť 40 000 ľudí a nie viacej, no tak všetci ľudia, ktorí sa chcú prihlásiť, ak ich bude 200 000, sa budú snažiť urvať si ten svoj termín. To znamená, že v tej istej sekunde pravdepodobne 200 000 ľudí tam pošle HTTP požiadavku nejakú 1, 2, 3, 4, 5 na to, aby sa mohli prihlásiť. A ak to není dobre naškálované, ak to nie je dobre nastavené, tak to proste padne. Hej. Koniec koncov viete, že aj spadá, keď sa prihlasujú rozvrhy alebo nejaké takéto akcie. Pravdepodobne ste si to zažili sami, že v určitých momentoch napríklad aj ICE spadá, keď tam prichádza veľmi veľa požiadaviek naraz. Neviem, že či stačí takéto vysvetlenie k DDoS útoku. Či je to trošku jasnejšie. Dobre, super, OK. Dobre, pôjdeme ďalej. Keď sa bavíme o slušnosti crawlera, tak slušný crawler by sa mal predstaviť. Mal by sa predstaviť v HTTP hlavičke v poli User Agent. To znamená, že ten server, keď si prečíta HTTP hlavičku a pole User Agent, tak by mal vedieť, že napríklad bežný Firefox sa vám predstaví takto. Čiže webový server vie, že som z Mozilla, z Firefoxu a tým pádom vieš, čo máš robiť. Slušný bot, napríklad Googlebot, sa predstaví, že je to Googlebot 2.1 napríklad a tak ďalej. To znamená, že on povie už tomu webovému serveru, on sa nebude snažiť skrývať za nejakú fejkovú identitu, on povie webovému serveru, že ja som Googlebot, hej, rob si s tým, čo chceš, ber to na vedomie, buď ma obslúž, alebo ma neobslúž, hej, ja som Googlebot a ja toto chcem vedieť, čo s tým urobíš, čo s tým urobíš. Tu však vzniká jeden problém. Slušný crawler sa vám predstaví a vy viete, že je to OK, viete sa na to nastaviť, to znamená povedať si, že toto botovi nedám, toto dám botovi, až keď vybavím požiadavky, ktoré prichádzajú od ľudí a až potom budem vybavovať bota. A viete sa nejakým spôsobom zariadiť. Čiže to urobí slušný crawler, slušný bot. Neslušný crawler sa bude tváriť, že nie je crawler, to znamená neprizná sa k tomu, že je crawler, bude sa skrývať za nejaký normálny browser a tým pádom tiež akože vy ho budete vybavovať možno prednostne, pretože si budete mysleť, že je to človek ako každý iný. Existuje taká vec, že vy k vášmu webovému k vašej webovej stránke do koreňového priečinka na webovom serveri môžete nahrať súbor, ktorý sa volá robots.txt, čo je dohodnutý štandard, vďaka ktorému crawler, keď objaví nejakú novú doménu, tak sa pozrie do robots.txt, pretože tam nájde informácie o tom, že čo má crawlovať a čo nemá crawlovať. To znamená, že napríklad mu poviete, že takýto user agent nemá liesť do priečinka WP admin, ale môže vliesť do WP admin k tomuto konkrétnemu súboru, alebo mu môžete napríklad povedať, on vôbec nemusí byť zložitý, hej, napríklad Sme.sk, celý robot z TXT pre stránku Sme.sk vyzeral takto, hej, že neles do lomeno pol, lomeno vote, a sitemapu nájdeš na www.sme.sk/sitemap.xml, nič viac. Hej. To znamená, že takýmto spôsobom viete povedať, že kam má ísť a kam nemá ísť. Napríklad New York Times mal robot z TXT v čase, keď som robil túto prednášku, vyzerajúci takto, že boli nejaké allow cesty a boli nejaké disallow cesty. A tu vznikol taký zaujímavý fenomén, že keď sa pozriete na tento riadok, tak zjavne išlo o nejakú správu zo 17. júna 1996, kde nejaký diplomat, host na nejakej párty u nejakého diplomata bol obvinený z nejakého znásilnenia. Z nejakého dôvodu v roku 2020, keď som robil túto prednášku, to mali v robots.txt. Problém robots.txt je, že kto ma donúti to rešpektovať? A v tomto prípade napríklad môže platiť to, že zakázané ovocie chutí najviac. Pretože mne by nenapadlo hľadať nejakú starú správu z roku 1996. Ja ani neviem, že tam taká nejaká správa je, alebo bola. Hej? Ale keď som si otvoril robots.txt a zistil som, že je tu zakázaná takáto URL-ka, čo som urobil ako prvé? No otvoril som si tú URL-ku, chcel som sa tam pozrieť. Hej? V tomto prípade im tá URL-ka nefungovala, nič som sa tam nedozvedel.
ale ukazujete tu v princípe na to nejaké zakázané ovocie, ktoré teoreticky neslušnému botovi môže chutiť najviac. Čiže treba si dávať pozor, že ak vy do robots.txt slušným botom oznámite, že čo sú nejaké vaše citlivé veci, ktoré by nemali kraulovať, tak zároveň neslušným botom ukazujete, kde tie vaše citlivé veci nájdu a možno si ich naschval prekraulujú. To znamená, že ak už to zakážete v robots.txt, malo by to byť podporené aj nejakým ďalším technologickým opatrením, a to napríklad takým, že neautentifikovanú požiadavku tam nepustíte a tak ďalej. Neberte to tak, že ten robots.txt slúži na to, že je to akože zákazová dopravná značka, hej? Pretože nie je. Vy si to naozaj môžete skúsiť otvoriť a ten crawler, možno aj menej slušné crawlery to skúsia otvoriť. Ono je to skôr informácia pre tie slušné crawlery, ktorým napríklad poviete, ako to bolo v tomto príklade, že nelez do VP admin, pretože kým nie si autentifikovaný, aj tak sa tam nedostaneš a jediné, čo budeš dostávať, budú 400-kové odpovede na tvoje požiadavky, pretože ja ťa tam proste nepustím a budeš tým strácať čas. Hej? Alebo že ten lomeno pol, lomeno vote, môže byť informácia, že nelez tam, lebo tam proste nič nenájdeš, nič cenné tam nie je. To znamená, nie je to zákaz, je to len informácia a každý ten crawler sa môže rozhodnúť podľa seba. Rastislav sa pýta, že či existuje nejaká regulácia neslušných crawlerov. Neviem o tom, že by existovala nejaká regulácia neslušných crawlerov. Koniec koncov, ty sám si môžeš napísať neslušný crawler a skúšať crawlovať. Hej, to je akože, kto ti to dneska zakáže. Toľko možno k takému, že čo tie crawlery môžu zo slušnosti robiť a čo nemôžu zo slušnosti robiť. Pozrieme sa na takú zaujímavú vec, ktorá s crawlermi prišla s Googlom. Volá sa to, že PageRank. Je to algoritmus používaný spoločnosťou Google na ohodnotenie webu z hľadiska jeho dôležitosti. V tomto inak prípade to pomenovanie PageRank nesúvisí so slovom page v zmysle strany, stránky, web stránky a tak ďalej. Viete, s čím to súvisí? Prečo sa to volá PageRank? Má niekto nejaký nápad? Vie niekto, kto boli zakladatelia Google? Dvaja páni v Silicon Valley? Larry Page a niekto, áno. Bol to Larry Page a Sergey Brin. Autorom pôvodného PageRanku bol práve Larry Page, to znamená, pomenoval ho podľa seba ako po autorovi, to znamená, bol to jeho algoritmus. Čiže ten PageRank nie je v kontexte, že je to web stránka, ale je to v kontexte, že je to meno autora samotného PageRanku. No a základný princíp fungovania bol, on sa niekoľkokrát menil historicky, ale ten základný princíp fungovania bol taký, že pôvodný PageRank bol absolútne číslo od 1 do nekonečno, vyjadrujúci ako keby počet backlinkov na nejakú stránku. To znamená, že ak na moju stránku odkazovalo 950 iných stránok, tak ja som mal PageRank 950. Ak na nejakú inú stránku odkazovalo milión stránok, tak mali PageRank, že milión. Každá stránka má nejakú defaultnú implicitnú hodnotu, aj vtedy mala, hej, napríklad jedna. A dneska ten PageRank nefunguje takto. Dneska ten PageRank funguje z intervalu 0 až 1. A počíta sa trošičku kompletnejšie, alebo komplexnejšie. Prečo bolo treba opustiť z tohoto systému? Prečo ten systém backlinkov nebol úplne dobrý? Odpoviem aj na Matúšovú otázku. Zuzka píše, že došla do extrémne veľkých čísel. To môže byť problém, ale nemusí byť problém. Kedysi naozaj Google zoraďoval stránky len na základe PageRanku, to znamená na základe počtu backlinkov. A Rastislav píše, že to mohlo byť umelo nazbieraný rank. Presne to sa dialo. V tej dobe, keď Google zoraďoval iba podľa počtu backlinkov, tak ak ste boli neslušní a chceli ste predbehnúť vo výsledkoch vyhľadávania vašu konkurenciu, tak ste si na nejakých čínskych serverov nakúpili pár miliónov backlinkov, tým pádom ste mali vysoký PageRank a tým pádom ste boli veľmi valuable. Je to dnes, ako niektorí rádoby influenceri na sociálnych sieťach, ktorí
aj dneska môžete mať na Instagrame 1 000 000 followerov do zajtra, pretože si ich môžete nakúpiť niekde v Číne, vo Vietname, v Afrike a kadekde, ale akože pravdepodobne s tým dvere do sveta akože neprerazíte, pretože dnes sú pomerne efektívne metódy, ako odhaliť skutočný počet followerov alebo skutočný počet skutočných followerov. No to isté sa udialo teda veľa rokov dozadu, keď sa dal PageRank takýmto spôsobom obabrať nákupom backlinkov, že Google samozrejme zareagoval tým, že zmenil spôsob fungovania PageRanku a prekopal ho tak, že je tu taký nejaký akože základný, veľmi základný princíp opísaný, keďže ten PageRank je o niečo komplikovanejší možno už aj dnes znova. A že predstavte si, že máme 4 stránky. Stránku A, B, C a D. Defaultná hodnota je 0,25, lebo sme v rozsahu od 0 do 1. Odkazy medzi stránkami sú také, že B odkazuje na A, C odkazuje na A, D odkazuje na A. V takomto prípade by výsledok bol taký, že Ačko by malo PageRank 0,75, pretože sa sčítali sa PageRanky jednotlivých stránok, ktoré sa na to odkazujú, a ostatné stránky by mali stále PageRank 0,25, pretože by sa tam nikto sa na ne neodkazuje, to znamená, že tam sa im nijak nepohne, nič sa nesčíta, budú mať proste tú defaultnú hodnotu. Výsledný PageRank sa ale ešte počíta o niečo komplexnejšie, pretože ak stránka B sa odkazuje na viacero stránok, tak ten jej PageRank sa pripočítava iba polovične. To znamená, že pripočítava sa pomerovo. To znamená, že cieľom toho PageRanku bolo dosiahnuť to, že ak napríklad na vás odkazuje nejaká stránka, ktorá má veľmi vysoký PageRank, pretože je na ňu veľmi veľa backlinkov, tak chceli týmto zohľadniť aj nejakým spôsobom kvalitu tých backlinkov. To znamená, že chceli dosiahnuť to, aby napríklad tým, že si kúpite nejaký link, alebo tým, že na vás bude odkazovať stránka, ktorá je síce veľmi vysoko hodnotená, ale odkazuje na 1 000 000 ďalších stránok, tak sa na vás preniesie len 1 000 000 toho jej akože kvázi veľmi kvalitného hodnotenia. Čiže tým pádom, ako keby sa vám dneska neoplatí ani prevádzkovať nejaké stránky, ktoré by len predávali backlinky, pretože čím viacej ich predáte, tak tým menej tej hodnoty toho PageRanku prenášate. Tuto na tomto slajde máte taký akože základný koncept opísaný z Wikipédie. To znamená, že na Wikipédii si môžete pomerne prehľadne pozrieť, že ako PageRank funguje, keby sa niekto tej matematike PageRanku chcel venovať akože poriadnejšie. Je to tam ilustrované na viacerých príkladoch, vysvetľujú, že sa tam používa logaritmická mierka a tak ďalej. Čiže môžete si o tom prečítať niečo viacej. Ja vás určite nebudem skúšať z toho, že ako ten PageRank naozaj funguje, alebo že nestane sa vám asi to, že by ste na skúške mali počítať hodnotu PageRanku nejakej stránky. Pointa, ktorú Google chcel dosiahnuť, je, že chcel povedať, že áno, na backlinkoch stále záleží, ale zohľadňuje sa aj kvalita toho, kto odkazuje, a zohľadňuje sa aj to, že na koľkých iných on odkazuje. To znamená, že neoplatí sa proste to robiť nejak masovo, neoplatí sa robiť to nejak databázovo, neoplatí sa predávať tie backlinky ako také. Napriek tomu ešte minulý rok som sa stretol aj s nejakými marketérmi, ktorí sa mi snažili predať backlinky a tvrdili mi, že oni majú špeciálne know-how, ktoré Google nevie identifikovať a tak ďalej. Ale toto nie je cesta, ktorá by mi bola sympatická pri akomkoľvek projekte. Takže sme sa nakoniec nedohodli, ale zjavne teda ten obchod s backlinkami stále funguje a marketéri tvrdia, že ešte aj stále funguje. Matej sa pýta, že či sa tak nedá potom umelo znížiť PageRank stránok. Akým spôsobom umelo znížiť? Skús upresniť otázku, Matej. Aha, už si na ňu zodpovedal sám, hej, dobre, super. Dobre, ešte tu bola otázka, nechcem preskočiť otázku, bola tu otázka od Matúša, že ako sa o mne dozvie crawler, to znamená, kúpim si doménu a dnes o 18.00 tam budem mať svoju stránku, ako sa o mne dozvie Google. Dozvie sa o vás úplne jednoducho, pretože každú doménu si kúpite na nejakej top level úrovni, to znamená, že napríklad kúpite si doménu .sk a ak si kúpite doménu .sk, ktorá predtým nebola zaregistrovaná,
tak Google vie, že doménu .sk spravuje SKNIC ako národný registrátor a na stránkach SKNIC-u viete nájsť zoznam kompletne všetkých zaregistrovaných SKNIC domén, teda .sk domén, ktoré spravuje SKNIC. Čiže Google stačí raz za 24 hodín si prečítať zoznam všetkých zaregistrovaných domén na doméne SK a nájde tam nové domény, ktoré boli zaregistrované a potom už je veľmi jednoduché sa pozrieť na to, že čo sa na tej domene reálne nachádza a či sa na tej domene niečo nachádza. Čiže takýmto spôsobom Google zistí, že máte novú stránku. No a či, akože otázka, že či za deň ste na Google, na toto akože úprimne neviem odpovedať. A vysvetlím, že prečo na to neviem odpovedať. Vysvetlím to možno ešte viackrát počas tejto prednášky, ale také prvotné vysvetlenie je, že Google tieto informácie nehovorí. Google nikde nemá zverejnený nejaký deterministický návod, že takto funguje náš algoritmus, takto funguje náš crawler a takto zoraďujeme výsledky, pretože to Google nechce. Pretože ak by to zverejnil, tak by ste zistili, že ako to urobiť tak, aby ste boli prví a každý chce byť prvý. Tu už trošičku začínam predbiehať, takže vrátim sa naspäť k obsahu prednášky a Matúš, ak potom na konci budú ďalšie otázky alebo tá istá otázka, tak sa k nej ešte môžeme vrátiť. Poďme na tú druhú časť, ktorá s tými crawlermi súvisí a to sú práve optimalizácia pre vyhľadávače. Sú ešte nejaké otázky ku crawlerom? Tak sa opýtam. Alebo sa ideme pozrieť na optimalizáciu pre vyhľadávače. Dobre, beriem to tak, že nie sú. A keby nejaké boli, tak proste v čete pribudnú. Optimalizácia pre vyhľadávače. Pravdepodobne poznáte taký starý výrok, ktorý je už úplne klišé, ktoré žiaľ platí, že ak chcete niečo ukryť tak, aby to nikto nenašiel, tak umiestnite to na druhú stránku výsledkov vyhľadávania Google. A poďme si urobiť maličký interný prieskum. Kto bol za posledný mesiac pri vyhľadávaní niečoho na druhej stránke Google? Jedna ruka hore. OK, pribúda mi tu niečo do chatu, fajn. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať... 11, 12, dobre, 13, fajn. Povedzme, že celkom dosť ľudí. Kto bol na tretej stránke Google? Ja si to spravím, takýto delimiter. Dobre, že tu tých mien trošičku možno menej, aj keď stále dosť. A kto bol na piatej? Na piatej a ďalej. OK, Dominik musel niečo zúfalo hľadať aj Alica, keď sa dostali až na piatú stránku. To isté platí aj o Zuzke, ale vidíte, že už je vás o mnoho menej. No a teraz si zoberte, že aký veľký je web, alebo koľko miliónov a miliard stránok máme na tom indexovateľnom webe. A prvá stránka Google má 10 stránok. Druhá stránka Google má 10 stránok. To znamená, že väčšina z vás si pozrie prvých 10, 20, 30 výsledkov. A úlohou Google je dať vám čo najrelevantnejšie výsledky. Čo najhodnotnejšie výsledky, pretože vďaka tomu, že dostanete čo najhodnotnejšie výsledky, vďaka tomu ten Google budete používať ďalej a tým pádom ich biznis bude fungovať. To znamená, že Google má zásadnú úlohu, že podľa čoho určiť poradie stránok vo výsledkoch vyhľadávania a každý prevádzkovateľ nejakého blogu, e-shopu, čohokoľvek má zase otázku, že ako v tom tvrdom konkurenčnom prostredí dostanem svoju stránku na prvé miesto. A vznikla taká celá nejaká problémová oblasť, ktorá sa volá že SEO, Search Engine Optimization, čo je definované, že je to proces zvyšovania kvality a kvantity návštevnosti webu prostredníctvom zviditeľňovania webu vo výsledkoch vyhľadávania známych vyhľadávačov. Krásna poučka, krásna definícia, určite sa ju neučte na spameť. A podstatné je, že je to teda nejaký proces, ktorým chceme zvýšiť aj kvalitu, aj kvantitu návštevnosti webu. To znamená nielen viacej návštevníkov, ale povedzme, že viacej relevantných návštevníkov, ktorí sú pre mňa relevantní. A keď sa bavíme v dnešnej dobe o SEO, obzvlášť na Slovensku, tak sa bavíme o SEO, ktoré je de facto šité na mieru pre Google, pretože
Je tu niekto, kto používa iný vyhľadávač ako Google? Napíšte mi do chatu, že aký. OK, v čete ticho. Hej. Čiže ak optimalizujeme dneska stránky v našich geografických končinách pre skvalitnenie výsledkov vyhľadávania, robíme to de facto pre Google, napriek tomu, že teda Google nie je jediný vyhľadávač a cieľom tejto prednášky nie je ani propagovať Google, ani robiť im reklamu, ani ich nejakým spôsobom znevažovať. Ale práve na príklade Google to budeme ilustrovať, pretože Google vyhľadávač je ten, ktorý je u nás najpoužívanejší. No a to SEO sa dá rozdeliť dvomi spôsobmi, vždy do dvoch skupín. Jedno je, že White Hat SEO a ďalšie je, že Black Hat SEO. Vy možno poznáte také, že White Hat Hackers a Black Hat Hackers a pri tom SEO je to veľmi podobné. To znamená, že White Hat SEO sú také tie dobré, správne, naozaj akože poriadne taktiky, že ako to SEO zvyšovať, ktoré sú spravidla veľmi pomalé. A Black Hat SEO sú také tie akože workaroundy a obchádzky a nie úplne férové spôsoby, ako to dosiahnuť. Spravidla za účelom dosiahnuť to rýchlo, ale toto vie byť veľmi zrádne. Vie to byť veľmi zrádne práve preto, že keď vám Google identifikuje, že ste sa dostali na prvú stránku pomocou nejakých Black Hat techník, tak vás vyškrtne z výsledkov alebo vás spenalizuje na pol roka a bude o vás platiť naozaj to, že vás ani Google nenájde, hej, čo nie je úplne to, čo chcete dosiahnuť. Ďalší pohľad, ktorým sa môžeme pozerať na to SEO, je, že on-site SEO, to znamená to, čo viem urobiť priamo na stránke, a potom off-site SEO, to znamená tá optimalizácia môjho webu, ktorá sa nedeje priamo na mojom webe. To je tiež dôležité, dostaneme sa trošku aj k tomu, ale keďže sme na predmete webové publikovanie a sme na fitke a chceme byť raz vývojári alebo ten vývoj nejakým spôsobom riadiť, tak sa budeme primárne baviť o tom on-site SEO. Otázka je jednoduchá. Ako sa dostať na prvú stránku Google Search? Kedysi, ako som povedal, to bolo len o backlinkoch a o PageRanku. Kto mal backlinky, mal vysoký PageRank, bol na prvej stránke Google, bolo to super. Potom zrazu to bolo, že o konzistencii obsahu, ktorý máte na webe. Potom zrazu Google povedal, že o výtlaku sociálnych sietí, ktoré sa vášmu webu venujú. Potom zrazu Google povedal, že to bude o optimalizácii pre mobilné zariadenia. Potom Google povedal, že budeme zohľadňovať kompresiu obsahu, minifikáciu zdrojových kódov, čitateľnosť vašich URL-iek, rýchlosť načítavania stránky, deklaráciu metatagov a potom, že kvalita alt-tagov pre obrázky, použitie analytických nástrojov, mieru, do akej využívate CDN-ky, či existuje vaša vlastná 404 stránka. A mohla vám hlava vybuchnúť z toho, že čo všetko ste museli začať riešiť a čo všetko vlastne dodnes musíte riešiť, keď chcete byť na prvých stránkach Google, keď chcete byť na prvej stránke Google, ideálne úplne prvý. Treba si uvedomiť pár vecí. Google algoritmus nie je oficiálne známy. To znamená, že Google vám neprezrádza, ako zoraďuje weby, nikde vám nedá návod, že ak splníte toto, budete prvý, pretože potom všetci by chceli byť prvý a prvý môže byť iba jeden. Čiže Google vydáva iba nejaké odporúčania, ale tie odporúčania, keby ste si začali čítať, tak zistíte, že oni sú generické. Oni sú, že majte kvalitný a ľudský zrozumiteľný obsah. Majte rýchle načítanie webu. Majte web, ktorý je mobile friendly. Urobte si dobrý background na sociálnych sieťach. Hej. No super, hej. To viem, že to asi chcem. Čiže to sú také rady, že no, ďakujem za radu, viem, že to potrebujem, ale pre Google má zmysel, že vám dáva takéto rady. A druhá zradná vec, ale dôležitá, Google svoj algoritmus pravidelne mení. Mení ho v princípe každý rok. Toto nahráva kadejakým SEO marketérom a SEO konzultantom, pretože každý SEO marketér a SEO špecialista vám povie, že to SEO je dlhodobý a kontinuálny a v princípe vlastne nikdy nekončiaci proces. A preto vám ponúkajú svoje služby na báze nejakého mesačného poplatku, kde vám každý mesiac robia nejaký audit, nejaký review, dajú vám nejaké nové odporúčania, povedia vám, že toto musíte urobiť, toto musíte urobiť a o mesiac sa na to pozrieme znova a o mesiac sa na to pozrieme znova a o mesiac sa na to znova pozrieme a takýmto spôsobom z vás vyťahujú peniaze do nekonečna. Je tu jeden problém. Oni v princípe majú pravdu. Oni v princípe majú pravdu v tom, že
ten proces je nikdy nekončiaci, tie pravidlá sa stále menia, vaša konkurencia tiež nespí a v prípade, že sa aj dostanete na tú prvú pozíciu, tak všetka vaša konkurencia urobí maximálnu snahu preto, aby vás predbehla, aby vás zase stlačila nižšie, pretože sa tam chcú dostať oni. Je to štandardný konkurenčný boj, že kto bude mať lepšie miesto pri tých výsledkoch vyhľadávania. A to znamená, že naozaj sa tomu treba venovať systematicky dlhodobo a vôbec nie je na škodu na to mať nejakého poradcu, konzultanta, nejakú firmu, ktorá sa vám o to stará. A žiaľ, tá firma, ktorá sa vám o to stará, teda žiaľ pre vás, našťastie pre nich, ale dáva to zmysel, chce za to peniaze, hej, lebo z toho žijú. A moje odporúčanie je také, že týchto marketérov na trhu, ktorí sa venujú SEO, je strašne veľa. A strašne veľa vám bude tvrdiť, že vám vie urobiť zázrak na počkanie a že v princípe sa to všetko dá ľahko kúpiť a tak ďalej. Naozaj si dobre rozmyslite, keď budete potrebovať akože tieto služby, že koho si na tie služby nájmete, aké máte referencie a do akej miery vám čo sľubujú. Pretože spravidla tí, ktorí najviac sľubujú, tak a tí častokrát možno najmenej dodajú. Alebo tí, ktorí vám povedia, že není ak by mi SEO marketer povedal, že daj mi peniaze a ja ťa dostanem na prvú priečku a budeš tam, tak pravdepodobne by to bol prvý SEO marketer, ktorého by som otočil hneď vo dverách, že asi sa nedohodneme, pretože takto úplne to nemusí fungovať. Napriek tomu niektorí by so mnou nesúhlasili a tvrdili by, že to dokážu predať. A Zuzana sa pýta, že keď sa ten proces mení, odkiaľ to ten SEO konzultant zoberie. No, sleduje nové odporúčania. Akože Google dáva odporúčania, ktoré nejakým spôsobom treba reflektovať. A ono to je podobné ako napríklad s právnikmi. Že aj zákony sa stále menia, ale právnika si platíme z pravidla na to, že chceme, aby on to sledoval za nás a aby nás upozornil na to, čo potrebujeme urobiť. Hej? Že vo firme mám napríklad právnika alebo účtovníka práve na to, že ja nechcem sledovať, čo sa mení, čo musím vytvoriť, čo musím napísať, čo musím kde podať. Ja mám niekoho, kto to sleduje za mňa a dá mi len konkrétny zoznam úloh alebo ideálne si zmanažuje to, aby tie úlohy boli urobené. Hej. Čiže asi na takejto báze fungujú tí SEO konzultanti, že oni nie sú nejakí mágovia, ktorí akože sa im to že zobrazí, majú zjavenie a vedia, čo majú urobiť. Oni v princípe len robia tú mravenčiu prácu, že sledujú všetky tie trendy, sledujú všetky tie procesy, všetky odporúčania, čo je dobre, čo nie je dobre, sledujú, ako to má nastavené vaša konkurencia, tie jednotlivé parametre a upozorňujú vás na to, že čo treba kde pridať, kde upraviť a tak ďalej. Hej. Asi nejakým takýmto spôsobom oni fungujú. Je to odpoveď? Dobre, super. No, dôležitá vec, ktorú si treba uvedomiť, je, že napríklad ja tu stále hovorím, že chcem byť na prvej stránke v Google, ale to je taký fiktívny pojem, pretože neexistuje jedna jediná prvá stránka pre kľúčové slovo. Napríklad, ak zadáte slovo advokátska kancelária, na počítači, v okne, kde ste prihlásení, budete mať nejaké výsledky. Ja som si to vyskúšal minulý rok, tu boli nejaké výsledky. Ak som si to isté kľúčové slovo zadal v inkognito okne, kde som nikdy predtým nebol prihlásený, mal som zase nejaké iné výsledky. Ak si porovnám výsledky, ktoré som mal na počítači a výsledky, ktoré som mal na mobile, mal som zase iné výsledky, inak zoradené výsledky. To znamená, že neexistuje jedna prvá stránka pre kľúčové slovo. Môžete si to vyskúšať so spolužiakmi, že v prehliadačoch, kde ste prihlásení, si zadáte to isté kľúčové slovo a každý budete mať iné výsledky. Možno podobné, ale iné. Je to práve preto, že ten Google sa snaží zohľadniť to, že kto ste, odkiaľ ste, čo potrebujete eventuálne. A napríklad pri mobile robí to, že ak stránka nie je zoptimalizovaná pre mobily, tak na mobilnom vyhľadávači vám ju nebude vôbec ponúkať na prvej stránke, pretože Google vám chce ponúknuť pekný, relevantný a funkčný content. A nie je niečo, čo vám na tom mobile nebude fungovať. Ale na desktope vám to kľudne zobrazí, lebo tam to bude fungovať v poriadku. Hej. Čiže ten Google takýmto spôsobom aj rozmýšľa nad tým, že čo vám vlastne zobrazí. No a teraz, keď si začneme rozoberať tie akože on-site SEO parametre, že čo je vlastne dôležité, tak a taký úplný základ, prazáklad, ktorý kedysi tiež bol dostačujúci, dnes už nie je dostačujúci, sú práve metatagy. To znamená, že title tag, meta keywords, meta description. Napríklad title tag by mal jednoznačne hovoriť o tom, čo sa na danej URL nachádza,
Nemal by byť ani príliš krátky, ani príliš dlhý. Hovorí sa, že okolo plus minus nejakých 65 znakov. A v princípe určite by nemal chýbať. Description tag by mal definovať, že čo sa zobrazí ako popis stránky v Google Searchi. V prípade, že ho nemáte, tak Google si popis vytvorí sám, ale nie je to pre vás dobré. To znamená, že vo výsledkoch vyhľadávania Google, keď máte pod tým linkom, čo je title tag, toto je váš title tag, tak toto je váš description tag. Tu sa zobrazí váš description tag. Keby ste si zobrazili zdrojový kód, tak by ste tam našli, že meta name description content, kde je presne tento text, ktorý sa nachádza tu. A dôležitá vec je, že ani tento description tag by nemal byť ani príliš krátky, ani príliš dlhý, to znamená, mal by zhruba mať nejakých 70 až 160 znakov podľa Google. Každá vaša stránka by mala mať unikátny popis. V tom popise by ste mali mieriť na najdôležitejšie kľúčové slová, ale zároveň v tom popise sa nesmie nachádzať niečo, čo by sa nenachádzalo neskôr na stránke. Toto Google vníma ako nejaké fejkové kľúčové slová, ktoré tam sa snažíte len na silu pretlačiť. Ak máte v popise nejaké kľúčové slová alebo nejaké texty, ktoré sa nejakým podobným spôsobom nenachádzajú na samotnej stránke, Google vás za to penalizuje alebo zvykol penalizovať, pretože to nie je niečo, čo by sa mu páčilo. Ďalšia vec, na ktorú sa Google pozerá, je štruktúra nadpisov. To znamená, pozrie sa na to tak, že prvá H1, ktorá je na vašej stránke, je najdôležitejší nadpis, ktorý by mal vyjadrovať, že čo tá stránka hovorí. Preto niektorí konzultanti hovoria, že H1 nadpis by mal byť iba jeden na stránke a následne by ste mali mať na stránke nejaké H2, H3, H4 hierarchicky zoradené a nemali by byť totožné ani duplicitné s title tagom, ani description tagom. Čiže malo by to pôsobiť akože prirodzene. Google v princípe hovorí, že nepíšte alebo netvorte ten obsah pre crawler, nesnažte sa akože zapáčiť sa nášmu botovi, snažte sa zapáčiť ľuďom, používateľom, proste robte cenný content pre ľudí. A úloha Google je ako keby identifikovať, že ktoré stránky majú cenný content pre ľudí a tie potom akože propagovať alebo nejak promovať v rámci výsledkov. Napríklad váš text v prvom rade musí byť viditeľný, čítateľný a obsahovo konzistentný. Až keď je toto splnené, tak potom sa Google začína zamýšľať nad tým, že aký keyword cloud si z toho textu môže urobiť. To znamená, že napríklad, ak som si otvoril nejakú stránku nejakej advokátskej kancelárie, tak Google sa na to začne pozerať tak, že dvakrát sa tam vyskytlo slovné spojenie špecialisti na trestné právo. 5-krát sa tam vyskytlo spojenie komplexné právne služby. 10-krát sa tam vyskytlo spojenie právne služby. 8-krát sa tam vyskytlo spojenie trestné právo. Hej. Čiže takýmto spôsobom sa Google snaží zistiť, že o čom tá stránka je. Vytvoriť si nejaký ako keby cloud podstatných slovných spojení a identifikovať, že čo je vlastne predmetom toho obsahu, ktorý sa na tej stránke nachádza. Preto keď vám akože SEO marketéri a copywriteri budú dodávať nejaké SEO texty, tak si všimnite, že veľmi často sa v tých textoch opakujú tie kľúčové slova, pretože sa snažia nejakým spôsobom presvedčiť ten crawler, že toto je ten keyword cloud, ktorý máš odhaliť, na ktorý máš prísť. Takže toto je to, o čom tá stránka naozaj je. Google takisto napríklad vyhodnocuje, že koľko máte odkazov na stránke, kam tie odkazy smerujú, či tie odkazy nesmerujú na neexistujúce stránky alebo na stránky, ktoré hádžu nejaké chyby typu 404 alebo 500. To znamená, že ako sú kvalitné tie odkazy, ktoré sú na vašej stránke. Google vyhodnocuje už len takú blbosť, že či máte zadefinovaný jazyk rovnaký ako jazyk, ktorý je naozaj na tej stránke. Čiže ak vy máte v HTML lang zadeklarované, že je to po slovensky a Google zistí, že vaša stránka je po anglicky, tak to berie ako niečo, čo vám skore skôr uberá, než zvyšuje. Že v princípe nehovoríte pravdu o jazyku, tá stránka písaná. Zuzkina poznámka v čete je celkom fajn, že v prirodzenej reči je to práve že nepríjemné, keď sa veľa opakujeme a používame to synonym a používame synonymá. Je to tak. A keď ale chcete, aby tie prehliadače vedeli, alebo aby tie vyhľadávače vedeli naozaj identifikovať, že o čom píšete, tak aj keď používate synonymá, tak snažite sa všetky tie synonymá viackrát v tom texte zopakovať. Samozrejme, ani ten Google nie je hlúpy. To znamená, že ak by ste si teraz napísali, že chcete si robiť, ja neviem, advokátsku kanceláriu na trestné právo,
A teraz akože z 500 slov, tam bude 400 slov, že trestné právo stále dookola, tak jasné, že ten Google to zahodí. To znamená, že určitú mieru nejakej prirodzenosti toho textu tiež zohľadňuje, ale potrebuje tam, chytá sa tam práve toho, že čo sa v tom texte opakuje najviac, že čo je vlastne tá nosná myšlienka toho textu. Inak, ešte aby som doplnil. Ja som povedal, že toto sa každý rok mení a že niečo stačilo pred 5 rokmi, čo dnes nestačí. Je veľmi pravdepodobné, že ak si túto prednášku pustíte z YouTube o 3, 4, 5 rokov, bude vysoko neaktuálna. To znamená, že to, o čom sa bavíme teraz, sú veci, ktoré fungujú teraz, ktoré odporúčajú marketéri teraz. Niektoré tie procesy sú dlhodobejšie, niektoré sú akože kratšie, ale ako toto určite nie je jedna z tých prednášok, ktorá sa bude dať zopakovať za 10 rokov v pôvodnom znení. Hej. To znamená, že ako sa aj tá technológia vyvíja, tak aj Google bude vedieť možno ešte viacej lúštiť tú prirodzenú reč a ešte presnejšie identifikovať identifikovať, že o čom ten text je aj bez toho, aby tam hľadal nejaký keyword cloud a možno, že sa z toho časom stane akože nesprávna technika pri tej optimalizácii. Ťažko povedať. Ďalšia vec, ktorá je pomerne dôležitá, keď niečo publikujete na webe, je mať vyriešený URL resolve. To znamená, že aby napríklad bez ohľadu na to, či váš používateľ príde na stránku, že domena.sk, www.domena.sk, https://domena.sk alebo https://www.domena.sk, aby ste ho v prvom rade presmerovali na jednu a tú istú doménu a až potom mu zobrazovali web. To znamená, že aby z pohľadu toho bota nebol ten web prítomný na 4 rôznych URL-kách. Pretože toto sú 4 rôzne URL-ky, toto je jedna URL-ka. Čiže mali by ste si vybrať ako keby tú jednu, na ktorú toho používateľa presmerujete z tých všetkých ostatných. Toto je vec, ktorú nakonfigurujete akože na 3 riadky vo webovom serveri dneska. Čiže toto nie je niečo, čo je že technický problém. A celý ten URL resolve, keď hovorím, že nakonfigurujete na 3 riadky, tak pardon, som vás oklamal, sú to 4 riadky v princípe s jedným riadkom, ktorý zapína samotný URL rewrite. A toto je celé nastavenie. Hej. Čiže naozaj akože častokrát tieto odporúčania ani nie sú o tom, že teraz vaši programátori s tým budú mať nekonečne veľa roboty. To je ako keby častokrát, že 100 maličkostí, na ktoré proste treba myslieť. Spomínali sme tu robots.txt, Google veľmi oceňuje, keď ho máte a takisto veľmi rád hľadá sitemap XML, kde v XML-ku nájde prehľadnú štruktúru toho, ako funguje, aký obsah je na vašom webe. To znamená, že aká je ako keby mapa stránok a ich podstránok, a ako často sa na nich mení content. Čiže opäť sa vraciame k tomu, že to XML-ko tu s nami žije a používa sa dennodenne už len na to, aby si Google veľmi rýchlo prezrel nejakú základnú štruktúru vašej stránky. A máte nejaké pozitívne body za to, keď tam ten sitemap XML máte prítomný, aby to Google nemusel pracne všetko kraulovať, ale aby v prvom rade prebehol vašu sitemapu. Hovorí sa, že máte mať čisté URL-ky, to znamená nepoužívať v URL-kách podtržník a namiesto takýchto škaredých URL-iek, kde je veľa nejakých parametrov, prepínatok, čísel a čohokoľvek, aby ste mali proste pekné, čisté, prehľadné URL-ky. Čiže aj to sa dnes zohľadňuje, nie len, že čo je na tom webe, ale ako pekná je tá URL-ka, na ktorej sa to nachádza. A ako som povedal, nemali by ste tam mať žiadne polámané linky zničené, čiže odkazy na neexistujúce stránky, ktoré by končili nejakým stavom 404. No a potom jedna vec, ktorá pár rokov dozadu vôbec nebola podstatná a dneska je extrémne podstatná, a to je mobile friendliness. Pár rokov dozadu Google povedal, že stránky, ktoré nebudú mobile friendly, vyhodíme z výsledkov mobilného vyhľadávania. Vtedy veľmi veľa vývojárov poprerábalo stránky tak, aby boli mobile friendly, čo v konečnej fázi pomohlo tým webom a pomohlo to tým používateľom, čiže bol to správny krok. No a keďže Google chce byť tiež férový, tak vytvoril nejakým spôsobom nástroj, ktorý si môžete overiť, máte ho na tomto linku, že tam zadáte URL-ku vášho webu a napríklad zistíte, že stránka Fitky je vhodná pre mobilné zariadenia, lebo sa tomu trošičku prispôsobí. Rok dozadu stránka ministerstva vnútra vhodná nebola ani trochu, pretože sa mobilnému zariadeniu neprispôsobila ani trochu. Pri tej mobile friendliness, že čo je také kvázi dôležité, nie je len to, že či tá stránka má nejaké parametre, že sa responzívne pomení, ale ten Google sa snaží vyhodnotiť, že či prvky, na ktoré je možné kliknúť, nie sú príliš blízko pri sebe a nie sú príliš malé,
lebo kurzorom viete kliknúť na veľmi malú nejakú bodku alebo malú plochu, ale akože starší človek svojím prstom potrebuje, aby to tlačítko, na ktoré chcete klikateľné, aby na to tlačítko, ktoré má byť klikateľné, má byť trošku väčšie, aby to kliknutie bolo akože pohodlné, príjemné. Oblasť zobrazenia, či je nastavená, to znamená, že či máte správne nastavený nejaký viewport, či vám to nepresahuje šírku obrazovky, nevyčnieva niekde z obrazovky a tak ďalej, či text nie je príliš malý na to, aby bol čitateľný na tých zariadeniach. Takéto veci sa tam zohľadňujú a na základe takýchto vecí sa rozhoduje, že či tá stránka je mobile friendly alebo nie je mobile friendly. Potom sú to ďalšie rôzne metainformácie, napríklad schema.org, Open Graph protokol. Open Graph protokol je v princípe protokol, ktorým hovoríte, že Facebook to vo veľkom využíva, že keď budete zdieľať túto stránku na sociálne siete alebo ju pošlete do Messengera, aký obrázok sa má zobraziť, aký nadpis sa má zobraziť, to znamená, že ako má kvázi vyzerá tá miniatúra tej vašej stránky niekde na Facebooku, v Messengeri, na Twitteri a tak ďalej. To znamená, že nejaké metategy pre sociálne siete, ktoré sú tiež dôležité, pretože tie sociálne siete bežne používame a ten obsah sa na nich často promuje, propaguje, či už formou platenej reklamy, alebo si ho tam proste posielajú používatelia medzi sebou. Toľko možno k nejakej mobile friendliness. A potom dôležitá vec sú také ako keby objektívne, kvalitatívne parametre, ktoré sa tiež zohľadňujú. Čiže či máte zminifikované asety, či máte zminifikované JavaScripty, či máte zminifikované CSS-ka, čiže či nezabíjate veľa času načítavaním zbytočne veľkých súborov, čím plýtvate časom, čím plýtvate dátami tých používateľov, či komprimujete všetko pri načítaní, či všetky asety, ktoré môžu byť skomprimované, sú skomprimované, či používate cache, to znamená, či máte nastavené expiration dátumy práve pri tých nejakých cacheovateľných asetoch, to znamená, že či hovoríte, či váš server dokáže povedať pre jednotlivé asety, že odkedy sa ich content nemenil, alebo na ako dlho môžu byť nakešované, lebo sa nebudú meniť a tak ďalej. Čiže celkovo z toho potom vypadne napríklad to, že si tie vyhľadávače pozrú, že aká je veľká vaša stránka, keď sa načítava, ako rýchlo sa načítala, či sa načítavali tie dáta skomprimované, či neplýtvate počtom HTTP requestov pri načítaní vašej stránky, a či používate na načítavanie nejakých knižníc, fontov a takýchto vecí CDN-ky, ktoré sú na to bežne používané a kde je to všetko nakešované. A napríklad, že či nepoužívate na webe plaintextové e-mailové adresy, pretože to je zase nejaká voda na mlyn pre kadejaké spamboty a tak ďalej. To, čo Google tiež zohľadňuje napríklad, je, že či máte vlastnú 404 not found stránku, to znamená, že či máte tomu človeku čo zobraziť, keď príde na nejakú poškodenú adresu na vašom webe a či sa s ním vysporiadate, alebo či mu len váš webový prehliadač vyhodí nejakú škaredú chybu, že tu nič nie je. Ale samozrejme, stále sa zohľadňujú aj backlinky a stále sú dôležité. Akorát, že dneska Google vie, ten rozdiel oproti tej minulosti je ten, že dnes backlinky sú dôležité, ale nie sú to zďaleka jediné kritérium. Je to jedno z mnohých kritérií. A dnes Google vie o mnoho lepšie už identifikovať, že aký backlink je dobrý, cenný, zdravý, aký backlink nie je zdravý, aký je pomer tých backlinkov, že napríklad máte 34 backlinkov z 8 domén. Hej? Že či napríklad sa vám nestane to, že máte 400 backlinkov z dvoch domén, lebo to asi nie je úplne prirodzené. Čiže už aj tie backlinky sa ako keby zohľadňujú o mnoho sofistikovanejšie. A rovnako sa dneska zohľadňuje aj to, či pre vašu stránku existuje Facebook stránka, či existuje Twitter účet, či existuje Instagramový účet, či existuje LinkedIn účet, koľko tam máte sledovateľov, koľko tam máte zdieľaní, koľko tam máte komentárov, koľko tam máte lajkov, to znamená, či tam máte nakúpených followerov, či tí followery s vami nejak interagujú, a či sa to správa nejak zdravo, alebo sa to nespráva zdravo. To znamená, že aj toto nejaké vaše zázemie dnes ovplyvňuje to, že kde budete v tých výsledkoch vyhľadávania. No a samozrejme ďalšie veci. Hej. Obrázky by mali mať svoje alt tagy, to znamená, že ak niekde máte nejakú anglickú vlajočku a na prepnutie stránky do anglického jazyka, tak ten obrázok by mal mať alt tag, že English, hej, čo je
alt tag je vlastne to, že keď na tú ikonku nabehnete, tak sa zobrazí sa ako keby ten tooltip, v ktorom je text toho vášho alt tagu, alebo ak sa ten obrázok nepodarí načítať, tak sa tam proste vypíše text toho alt tagu. Takisto napríklad sme sa bavili, že inlineové CSS štýly sú síce akože niekedy fajn, ale napríklad z pohľadu SEO sa úplne nepáčia vyhľadávačom. To znamená, že ak máte veľmi veľa inlineových CSS štýlov, ako keby nejak komplikujete tým vyhľadávačom alebo prehľadávačom spôsob, akým si zistiť, ako tá stránka vyzerá, a úplne sa z toho netešia. A samozrejme kontrolujú aj také veci, že či vaša stránka nehádže errory do konzoly, či používate validný kód, alebo dokonca či používate nejaký flash. Ak máte na stránke flash, určite ho tam nechcete mať. Hej, to znamená, že pozitívne skóre máte vtedy, keď sa nejaký flash na vašich stránkach nenachádza. A ja som pomerne rád, že tá doba, kedy sa pekné stránky tvorili vo flashi, už snáď navždy skončila a už sa k nej dúfam nikdy nevrátime. Ale bolo to tu. A prehliadače za to neboli vôbec rady, takže dneska nie je ani trochu pozitívne mať tam flashové elementy. No a bola ešte jedna vec, veľmi dôležitá. Jedna z úplne najdôležitejších z pohľadu dnešného SEO, ktorá zmenila tiež veľmi veľa vecí. Aké kritérium? Čo kontroluje Google, že či dneska váš web má, a v princípe sa vyhráža, že ak nemá, tak ho vyhodí z výsledkov úplne. Veľmi dôležitá vec. Pár rokov dozadu Google povedal, že kto to nebude mať, toho vyrazíme, a odvtedy to pribudlo v extrémnej miere. Nie, Google Ads, to už by akože bolo príliš barbarské povedať, že kto si nedá naše reklamy, toho vyrazíme. Nie je to ani title head. Súvisí to možno so súkromím. Nazvime to, že so súkromím. V zátvorke poviem s bezpečnosťou. Presne tak, Peter, to trafili, to HTTPS. HTTPS bolo dlho vnímané ako nejaký benefit práve pre nejaké stránky, že typu internet banking, formuláre, osobné údaje a tak ďalej. A v určitom momente, keď prišiel Let's Encrypt a keď zrazu HTTPS certifikáty sa stali bezplatnými a dostupnými pre každého, tak si Google povedal, že nešifrovaný web nemá v budúcnosti žiadne miesto, a povedalo, že kto si nenasadí HTTPS, toho web bude považovaný za nebezpečný, za nezabezpečený, a toho stránky vyhodíme z výsledkov vyhľadávania. Nie som si úplne istý, že či už akože naozaj vyhodil, myslím si, že ešte úplne nie, ale už stačilo, keď sa tým Google začal nejaké 2-3 roky dozadu vyhrážať, a už keď sa tým začal aktívne vyhrážať, tak percento stránok, ktoré používali HTTPS, zrazu vystrelilo z nejakých 45 alebo 50% na 90%. Takže naozaj akože ich pribudlo kvantum, a aj to teda ten vyhľadávač zohľadňuje, alebo tá vyhľadávacia služba zohľadňuje. Toľko k nejakému vyčerpávajúcemu prechodu najzásadnejšími vecami, ktoré sa týkajú tej nejakej optimalizácie. Priestor na vaše otázky, ak ešte nejaké sú. Matúš sa pýta, že do akej miery je spoľahlivé používať externé JavaScripty a CSS. To znamená, že napríklad to napríklad jQuery načítavate a dáte ich ako odkaz. Je to dvojsečná zbraň, aspoň z toho, čo ja sledujem, pretože napríklad z pohľadu SEO vám veľa týchto akože analytických nástrojov povie, že používajte to. Že prosím, používajte to, pretože to zrýchľuje načítavanie, pretože je to nakešované už väčšinou v prehliadačoch, pretože sa tým šetria dáta. Na druhej strane stále sa aj také veci, že keď Google mal chvíľu výpadok CDN-ky nejakej, tak na strašne veľa stránkach sa načítavali fonty nesprávne alebo sa nevedeli načítať fonty. Pretože všetci tie fonty načítavali z googlackej CDN-ky a nemali ich stiahnuté lokálne u seba. Čiže neexistuje na to akože odpoveď, že do akej miery je spoľahlivé používať. Akože keby som chcel odpovedať na tú otázku presne, že do akej miery je spoľahlivé, tak do akej miery je spoľahlivá tá služba, ktorú používate. Hej. Čiže ak nechcete byť závislí na žiadnej externej službe,
tak si treba tieto veci stiahnuť k sebe a poskytovať ich z vášho vlastného servera. V prípade, že chcete naozaj šetriť používateľom čas, dáta a tak ďalej a ste zmierení s tým, že čas od času to možno nebude fungovať, tak je úplne v pohode to používať z nejakých CDN-iek. Zas akože výpadky tých veľkých CDN-iek sa nedejú až tak často. Nejaké ďalšie otázky? Dobre. Či by som vysvetlil, ako fungovalo vytváranie stránok pomocou Flash? Som celkom hrdý na to, že v živote som žiadnu stránku vo Flashi neurobil, takže žiaľ, na túto otázku vám neviem odpovedať. Bol to nejaký multimediálny nástroj, kde sa dali stránky robiť a následne vypublikovať ako jeden SVF súbor a webový prehliadač vedel spustiť SVF súbor, čo je v princípe nejaké interaktívne video plus zvuk plus tlačítka plus animácie plus kadečo, ale strojovo v princípe nečítateľné a vysokoproprietárne, takže sa od toho našťastie upustilo. A našťastie ma toto akože obišlo. Máme ešte nejaké otázky? A s Flashom, Zuzana sa pýta, že či bol s Flashom potom nejaký bezpečnostný problém. Neviem, že či priamo bezpečnostný problém. Ono, Tatra banka si to trošičku, ako to povedať slušne, užila v takomto nesprávnom slova zmysle, pretože Tatra banka svojho času postavila internet banking na Flashi, pretože vtedy ešte možno HTML 5 bola v nejakých počiatkoch a povedali si, že keď to postavia na Flashi, tak to bude pekné, animované, krásne, efektné, moderné, neviem čo všetko. Kým to postavili a vypublikovali, tak už sa začalo hovoriť, že Flash úplne nie je tá správna cesta, ale už keď do toho naliali tie peniaze, tak to vypublikovali a chvíľu to aj používali. A problém s Flashom nastal vtedy, že v určitom momente vlastne samotní vývojári Flashu, myslím si, že to bolo Adobe, ale nie som si tým úplne istý, a povedali, že Flash ako technológiu ukončujú, to znamená, že ukončujú jej vývoj, ukončujú jej podporu a tým pádom sa to stáva nebezpečné. Pretože ak máte technológiu, ktorá je podporovaná, tak to spravidla znamená to, že ak niekto nájde bezpečnostnú chybu, nejakú bezpečnostnú dieru, nejaký nedostatok a reportne to vývojárom, tak pri podporovanej technológii vývojári vydajú update, a používatelia si updatenú danú verziu toho, čo používajú a je to fajn. Hej. Ako náhle tá technológia už je nepodporovaná a nevydávajú sa na ňu bezpečnostné updaty, tak ak niekto nájde bezpečnostnú dieru a vypublikuje ju, tak všetci o nej vedia a navždy v tej technológii postane, alebo si ju teda môžete proste nejakým spôsobom zalátať sami. Matúš sa pýta, že keď sa hovorí, že server padne, tak vlastne vypne celý systém a stačí ho len znovu pustiť a... No to je otázka, pretože keď server iba padne, tak áno, sme ITčkari. Prvá vec, ktorú urobíme, je, že to reštartneme a dúfame, že ono to bude fungovať. Lenže keď ten server to nezvláda a ja ho reštartnem a ten útok stále pokračuje napríklad pri DDS-ku, pri DDoS útoku, no znamená, že stále mi tam proste prichádzajú milióny requestov, no tak darmo ja ten server zapnem, keď mi ho znova okamžite zhodia, keď bude znova okamžite zahltený. A to je taká otázka, že keď server padne, no otázka je, že prečo server padne. Hej? Ak padne preto, že crashol proces nejakého Apache alebo nejakého PHPčka, tak ho spravidla reštartujete a život ide ďalej. Ak vám zhoria disky, no tak máte trošku väčší problém. Hej? Čiže tam treba skôr sa baviť o tom, že prečo ten server padne. Aký je rozdiel, padla tu otázka, že aký je rozdiel, keď niektoré stránky majú domény, že www.stranka.sk a niektoré tam nepoužívajú to www. Ono to www je v skutočnosti dneska úplne zbytočné. A to je len vecou toho, že bol kedysi taký nejaký zvyk, že mailový server mal stránku, že mail.domena.sk, webová stránka mala doménu, že www.domena.sk,
Keď ste tam niekde mali, ja neviem, nejaký XMPP server, tak ste si ho dali na xmpp.domena.sk. Čiže ono to bolo ako keby o tom, že bolo také nejaké, panovalo také nejaké pravidlo, že webová stránka, ten content, ktorý je verejne dostupný, sa publikuje na doménu www.stranka.sk. Nemá to žiaden technický základ ani technický dôvod a preto sa z toho aj dneska viac menej upúšťa. Tam neexistuje akože technologický dôvod, prečo mať to www. Dobre, máme ešte nejaké otázky? V poriadku, ak nie sú žiadne ďalšie otázky, tak ja ukončím minimálne nahrávanie. To znamená, že tým, ktorí to pozerajú zo záznamu na YouTube, prajem pekný zvyšok dňa alebo pekný deň, podľa toho, v aký čas to pozerajú. A budem sa tešiť, keď si teda pustia nejakú ďalšiu prednášku zo záznamu. A prajem im teda všetko dobré. Dovidenia.